aký pekný deň dneska. Slniečko nám svietí. Aká paráda. Čo to tam je, kámo? Kámo, to sú Airpody! Chápeš to? To sú Airpody, wow! Kámo, kúkaj, normálne našiel som nové Airpody. Čo? Dámy a páni, kúkajte, čo tam je. V dnešnom videu si odpálime fejkové Airpody s týmito všetkými petardami plus koberček. Takže sa máte určite tešiť, poďme rovno na to. Takže dámy a páni, budeme odpalovať iba takto toto zariadenie plus krabičku, pretože tieto veci ako uši, ak to niekto chce, alebo tento papírus, tak napíšte mi do komentárov a ja vám to pošlem. No a takto to budeme odpalovať. Sú to teda fejkové Airpody. No máme tu krásny arzenál na to, takže môžeme ísť asi rovno na to. Dobre, takže môžeme na to ísť a budeme to zapalovať tak, že vlastne začíname pirátom, hej, samozrejme. A dáme to tam takto a nejak to tak zavrie a proste bude to také zaujímavé. Dúfam, že mi to nevystrelí hneď celé po prvej petarde, takže môžeme ísť na to rovno. To si robíš Čo ti je? A ja som chcel natáčať, kámo, že to budeme, že to nič nespraví, kámo. Čak, ale máme aspoň ono. Ale máme krabičku, môžeme tu odpalovať. A svietia, fungujú. Dobre, dáme páni, tak počkaj, tak ja musím pohľadať ten bordel, kámo. Tu dá čo padá. Čo ti dáva? Kámo, Apple, good quality, to, že toto ti pirátik spraví, ja som nečakal. Ja som čakal, že to 5G spraví, alebo tak nejak. Aha, tu odletelo, kúkaj. Tak môžeme do tohto dať ešte dačo, kámo. Toto vyzerá tak no, kámo, jak nové. Jak nové. Čo toto je neporušené, to ideme odpáliť, kámo. Dal by som, že najprv doma, keď sa to zničí, tak toto. Dobre, môžeme. No, tak. Good luck. Videomaker. Môžeme ísť na to. Kámo, prosím, je tam tá krabička. Čo ti dáva? Moje Airpody. Kúkaj. Čo ti dáva? Tak toto je insane, kámo. To je insane. Ale kablík som si... Na parádu, to musíme ešte odpáliť. Kámo, na čo tu ja mám to 5Gčko? Kámo, sluchátko, len tak na zemi sluchátko, kúkaj. Čo ti dáva? Tak to je extrém toto. Ideme ešte pohľadať, či nejaké väčšie kusy nenájdem. Čo ti dáva? Tak to je nice, toto je super. Normálne v pohode. Čo si myslel, to je pohode ešte. Tak to je úplná deštrukcia toto. Tak dáme a páni, bombu. Poďme to už nejako tak finishnúť. Mechanik náš to tu stavá. A sluchatka sú v pohode. Sluchatka sú úplne chile, kámo. Svieti ešte na zeleno? Nesvieti. Počkaj, keby som tam dal tie zelené. Úplne v pohode. Komu však úplne nové, kto chcete? Dajme tam, aha, pozri, takto. A takto zapal. Počkaj, to takto. No nič. No, takto krásne to. No, poď na to. Aj, posledné slova Airpody. Tu mi odletelo dačo, počkaj. A nie, to bola petarda. Klas. Takže sluchatka nemáme, hej? Máš? Ja. Kámo, to je totálna deštrukcia. Ja viem pohľadať ešte dačo. Samozrejme, to všetko povyhadzujeme. Aby ste si nemysleli. Ešte to žije, tak mini? No. Mini? Dobre, tak mini. Chlapi, súťaž dáme o toto. Ale nie. Môžem kúpiť ďalšie fejkové Airpody alebo také dačo. Môžeme si to odpáliť. Jasné.
No nič. Bye bye! Upla. A tam boli ešte aj inštrukcie, kúkaj. A to som ani nevedel, že tam je vôbec. Krabička sa žije. Dobre. Dobre, takže papírusy nám tu nejaké vybuchli. Kamu, ako používať k iPhoneu, nice. To je všetko fejkové, dámy a páni, hej? Bacha na to. Nepoužívajte to, ani nič. A elektronika! Hej. Elektronika ešte žije. A baterka, kámo, čo to je? No nič, kámo, poďme to odpáliť 5Gčkom už. Dámy a páni, komu tu čulo? To bolo z tých slúchatkách, to asi nie, či? To taký kov tam bol, si pamätám. Dámy a páni, po videu to samozrejme všetko upraceme. No ale poďme si ešte niečo odpáliť. Tam na čo padlo, rovno po to. Krabička? Robím si... Kámo, tu je fakt tých nanočastíc asi nekonečno. No nič, tak ideme koberček. Dobre, dámy a páni, takže záložný plán, pretože ešte máme nejaké tu veci. Tak, môžeme. Elektronik ešte. Môžeme si odpáliť nejaké veci ešte v tejto PET fľaši. Lebo no tak ako... Pozrite sa na túto skladku. Ja som čakal, že toto vznikne po 5Gčku, nie po pirátiku do piči. Dámy a páni, za to, že sa s tým Leo tu na serka, tak dajte odber! Takže dámy a páni, koberček vo fľaši. Bohužiaľ, lebo AirPody nám vybuchli, no. Poď na to. Fľaša odolná. To nebolo 70. To nebolo 70? Myslíš, že sa uhasili? Počkaj. Takže ďalšia petarda, Powerful Bulldog. Takže Powerful Bulldog, môže ísť na to. A ju tak tam hoď, vieš jak. No, dobre, výborné. Čo sme to chceli, to 5Gčko? Asi nie. Čo povedať, no, dneska sklamanie, no, bohužiaľ. Tak 5Gčko šetríme, na budúce bude 5Gčko. Hej. By som ho... Dobre, dáme páni, tak sme na konci videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, dajte like, odber a zvonček. Poprosím vás všetkých, dajte odber a zdieľajte to s kamarátmi. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute.